Ideme za Kseniou Rybákovou, pretože tak nám prichádza z budúcnosti. Dalo by sa povedať, prichádza s informáciami, ako to u nás môže vyzerať v budúcnosti. A ja keď som videl tie obrázky, tak som si povedal, už som starý. Dobré ráno. Dobré ráno, ahoj. Áno, boli sme na výstave v jednej v Berlíne, bolo to o nových technológiách a naozaj boli tam taká kľúčová prednáška, kde nám predstavili, že ako si tieto spoločnosti predstavujú našu budúcnosť. Aj? Takže keďže to bola IT výstava, tak samozrejme všetko bolo IT, všetko bolo cez takéto všelijaké možné zariadenia. No a bude to vyzerať tak, že nám budú pomáhať napríklad s varením, budem si môcť vybrať, mi chladnička ukáže, čo tam mám, aké mám možné recepty, potom sa mi to zobrazí na takejto obrazovke, kde je priamo recept, prípadne si budem môcť napríklad si tam pustiť svojho obľúbeného šéfkuchára alebo šéfkuchárku, ktorá mi priamo bude rozprávať, že čo mám teraz urobiť. Takisto tie napríklad takáto obrazovka, starší ľudia budú mať svojich priateľov vo forme nejakých robotov alebo virtuálnych priateľov, ktorých budú upozorňovať, že počujem, starky, ty dneska musíš plávať, lebo si včera nič nerobil a podobne, takže takto nejak to bude vyzerať. Tu na napríklad môžeme vidieť na stole multifunkčný stôl, kde sa mi zobrazí teda moja nejaká pracovná plocha, počítač a podobne. Pri tom skôr narodenom pánovi som si predstavila nášho dôchodcu, ako sa mu tam zjaví robot a povie, starky, ty si musíš zaplávať v tom svojom súkromnom bazéne, ktorý máš postavený v tej tvojej vile. Pre mnohých toto podľa mňa zostane na veky sci-fi, že mnohí sa takéhoto niečoho ani nedožijeme. Je to otázka nejakej blízkej budúcnosti, že niektorí vyvolení už takto budú bývať, ja neviem, o rok, o dva? Budú mať takéto vymoženosti? No, povedzme, že existuje už zopár technológií, len samozrejme, že momentálne sú ešte veľmi drahé, takže si ich naozaj môžu dovoliť iba nejaký taký tí top ľudia. Ale je to potom aj otázka, by som povedala toho, že čo si necháme, ako si necháme zasahovať do toho života, hej, že teda či si necháme niekoho, aby nám stále pripomínal, že teda teraz musíš brať nejaké lieky, alebo teraz musíš cvičiť, teraz musíš robiť to, alebo to, že je to už taký, podľa mňa, taký dosť zásah do života, takže samozrejme záleží to na nás, ale toto je hudba, si myslím, takej dosť ďalekej budúcnosti, hlavne na Slovensku. A jedna vec je samozrejme využitie týchto technológií, ktoré nám budú uľahčovať život, ale potom je špeciálne zameranie na šetrenie priestoru. Áno, áno. A to je veľmi dobré. To bolo fascinujúce, musím povedať, že teda, že to bolo také naozaj, že ako sa dá z malého priestoru urobiť multifunkčný byt. To budeme bývať to v jednej izbe. Aha, to už je napríklad áno, takýto stolík zhora, všetko je na strope. Joj, to si potom ukážeme, na to sa teším. Dobre, s Kseniou ešte dnes sa porozprávame a uvidíme aj tie bytiky, ktoré si vieme zväčšiť, ale teraz sa ideme venovať niečomu, čo si musíme vyrobiť sami.